Rieka zbierka uvádza zbierku vyučovania kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus centrum viery. V skutkoch čítame dnes 21. kapitolu od 17. po 36. verš. A keď sme prišli do Jeruzalema, radi nás prijali bratia. A na druhý deň vošiel Pavel s nami k Jakubovi a prišli tam aj všetci starší. A keď ich pozdravil, rozprával všetko dopodrobná, čo učinil Boh skrze jeho službu medzi pohanmi. A oni, keď to počuli, oslavovali Boha a povedali mu: vidíš, bratu, aké mnohé 10 000 Židov sú, ktoré uverili, a všetci sú horlivcami zákona. Ale o tebe sú tak poučení, že učíš všetkých Židov, ktorí sú medzi pohanmi, odpadnutie od Mojžiša. Vraj hovoríš, aby neobrezávali deti a neurobili podľa tých obyčají. Čo teda? Na každý spôsob sa musí zísť množstvo, lebo sa dopočujú, že si prišiel. Urob teda to, čo ti hovoríme. Máme 4 mužov, ktorí majú na sebe sľub. Vezmi si tých a očisti sa obradne s nimi, vynalož na nich, koľko vyžaduje ich sľub, aby si dali ostrihať hlavu a zvedia všetci, že nie je nič pravdy na tom, čo počuli o tebe, ale že aj sám zachovávaš zákon. A ohľadom uverujúcich pohanov sme my písali usúdiac, že nemusia zachovávať nič z toho, len aby sa chránili obetovaného modlám, krvi, zaduseného a smielstva. Vtedy povedal Pavel mužov, nasledujúceho dňa obradne sa s nimi očistiac, chodil do chrámu a oznamoval vyplnenie dní obradného očisťovania, až bola za jedného každého z nich donesená obeť. A keď sa už malo dokončiť tých 7 dní, uvideli ho v chráme Židia z Ázie a vzbúrili všetok ľud a položili na ňo ruky a kričali: mužovia Izraeliti, pomôžte! Toto je ten človek, ktorý všetkých a všade učí proti izraelskému ľudu, proti zákonu a proti tomuto miestu, a ešte aj Grékov uviedol do chrámu a poškvrnil toto sväté miesto. Videli s ním totiž predtým v meste efeského Trofima, o ktorom sa domnievali, že ho Pavel uviedol do chrámu. A pohlo sa celé mesto a zbehol sa ľud a pochytia z Pavla vliekli ho von z chrámu a hneď zamkli dvere. A kým ho sa snažili zabiť, prišla hore tisícníkovi pluku správa, že sa zbúril celý Jeruzalem. A on hneď vzal vojakov a stotníkov a zbehol na nich. A oni, keď videli tisícníka a vojakov, prestali byť Pavla. Tedy sa priblížil tisícník, pochytil ho a rozkázal poviazať ho 2 reťazami a vypytoval sa, kto je a čo urobil. Ale jedno a druhé časy kričali v zástupe. Keď pre veľký nepokoj nemohol zvedieť istotu, dal Pavel odviesť ho do tábora. Keď prišiel na schody, prihodilo sa, že ho museli vojaci niesť pre násilie zástupu, lebo išlo za ním celé to množstvo ľudu a kričali: zabij ho! Tak takých nepokojov sme už mali v skutkoch dosť, že? Takých zúrivostí a toto vzbudzuje evanjelium u ľudí, ktorí ho nechcú prijať. A ja som rozmýšľal, že aké poučenie môžeme z toho ešte dnes vziať, keď sme už to toľkokrát videli. A myslím, že by sme mohli sa venovať takým 3 bodom z tohto slova, a to je, že kto vlastne pomohol Pavlovi do väzenia. Tu máme také 3, ja som tam videl také 3 skupiny, ktoré pomohli apoštolovi Pavlovi ako kazateľovi evanjelia alebo apoštolovi do väzenia. A tie 3 skupiny sú hodne poučné, keď sa na ne tak pozrieme. A prvá skupina sú, ja by som ich tak nazval, neviem, ako by ste ich vy nazvali, mohli by sme im možno dať rôzne mená, ale mne jedno meno, jeden názov tak prišiel na myseľ, a to sú nerozhodní kresťania.
Títo Židia, ktorí sa nevedeli odtrhnúť od svojho obradného zákona, tak vyžadovali od Pavla, aby sa tam išiel obradne očisťovať a vlastne ho dostali do svätých rúk. Ja viem, že si povieme, on mal proroctvo, že sa to stane, takže niekedy ľudia majú taký sklon, neviem, či sa to aj vám nestalo, ja som mal s tým nejaké problémy, že keď je niečo prorokované, už sa to musí stať a potom vlastne aj ten, kto to urobí, nie je zodpovedný za to, čo robí, lebo aj tak to bolo prorokované. Nemali ste niekedy taký názor? Ja som už spomínal otázku, alebo prípad Judášov, však niektorí si myslia, že pretože to bolo prorokované, že on zradí, takže Judáš vlastne bol ako taký pešiak na šachovnici a že nemohol si radiť. No toto nie je učenie písma. To, že je niečo prorokované, vôbec neobmedzuje ľudskú slobodu. No, ak to bolo prorokované, tak ten, čo to robí vždy dobrovoľne a robí to na vlastnú zodpovednosť. To, že Boh vie, že on to urobí, neznamená, že ho do toho donúti a že z neho urobí nejaký počítač alebo robot a teraz, pretože to je predpovedané, tak on to musí robiť. Takže to je niečo veľmi dôležité si uvedomiť, my keď sa dostávame do kontaktu s proroctvom, tak sa dostávame do kontaktu so vševedúcnosťou Božou a tam máme problémy. No teda to by nikto nemohol sa tváriť, že ako tomu rozumie, ale jedno je jasné, že písmo ukazuje, že človek zostáva slobodný a zostáva zodpovedný za to, čo robí. Takže vzhľadom na tento text, na toto slovo, to, že apoštol Pavel mal prorokované, že bude uväznený, neznamená, že tí, ktorí ho do toho väznenia dostali, neboli za to zodpovední. Aj to vidíte v písme všade. Že Boh, keď predpovedá niečo cez prorokov, tak často dáva tam aj podmienku, že stane sa to, keď budete poslúchať, alebo stane sa to, ak nebudete poslúchať. Takže teda bolo proroctvo, ak nebudete poslúchať, tak sa to stane. Často vám hovorí, ja viem, že nebudete poslúchať, pretože poznajú charakter. Nemusíte prinútiť svoje deti, aby niečo urobili, keď viete, aký majú charakter. Ak necháte na stole zákusok, oni to majú radi, tak nemusíte ich nútiť k tomu, aby si to vzali. Môžete vedieť, že keď tam bude nejaká vec, zákusok na stole a dieťa príde domov, nemusíte ho nútiť, aby si to vzalo. Proste predpovedať, že v tých okolnostiach si to vezme, nie je vôbec ťažké. A asi podobne Boh vie predpovedať, čo budú ľudia robiť, keď pozná ich charakter a vie, že aké okolnosti čo s nás robia. Teda nie je tam žiadne naprogramovanie. A preto ja chcem toľko povedať, že táto udalosť bola prorokovaná, ale to neznamená, že títo kresťania, ktorí boli horlivcami zákona, a vlastne ho dostali do toho, že boli menej zodpovední, za to nechcem ich nazvať vinnými, pretože to boli takí ľudia, ktorí mali radi tie svoje... Však bola to ich história, bol to Mojžišov zákon, ktorý oni milovali, bolo to Božie slovo, takže nečudo, že mu k nemu mali tak blízko. No potom to urobili tí neveriaci Židia, no, teda veriaci, neveriaci. A tá tretia skupina, ktorá tu nie je vidieť, ale ktorú vyrozumievame z toho pozadia, ako sa to tam dialo, sú tie duchovné moci, o ktorých sme už neraz v skutkoch videli. Však, že sú tam určité duchovné mocnosti, tzv. Démoni, ktorí sa postavili proti Pavlovi neraz. Hej. Hneď na začiatku prvej misijnej cesty to bol Elimas, pamätáte sa neho, na Cypre, no, ktorý tam sa snažil odviesť toho prokonzula od Viery. Potom to bola tá veštica, hej, ktorá, teda neskôr robila veštica, ktorá sa tvárila, že teda ten duch sa tváril, že je za evanjeliom, nie? Ten hovoril, toto sú služobníci najvyššieho Boha a zvestujú vám evanjeliom, nie? To vyzerala dobrá taktika, ale nepochodili s duchom Božím. A tu sa to prejavuje tým, že celé to mesto zrazu bolo vzbúrené, no, že tam bola strašná harabara, taká davová psychóza a v tom tiež majú moci takéto sily prsty. Takže pozrieme sa na tých nerozhodných kresťanov. To je, myslím, najsmutnejšie na tomto texte, na tejto udalosti. Hej. Keď vidíme udalosť, apoštol Pavel, jedna z najdôležitejších postav kresťanstva. Máte radi apoštola Pavla?
Ste niekedy rozmýšľali, že sa s ním stretnete, že kto to vlastne je a že čo všetko nám Boh cez neho zanechal. Ja si myslím, že keď sme s ním tak dlho boli v tých skutkoch, že nám ho je ľúto, nie? Že zrazu ho bijú a teraz, síce už aj predtým neraz bili, ale teraz ho bijú preto, lebo ho tam poslali kresťania. Tu sa do chrámu, no vieš čo, ty sa musíš očistiť, no to inak nepôjde. Ty tam musíš ísť obrazne a dať si to dohromady. A on to robí, no. Títo nerozhodní kresťania sú charakterizovaní tým, že v 20. verši je napísané, že mnohé 10 000 Židov uverili, teda koho uverili? Pána Ježiša, ale sú horlivcami Ježiša Krista. Zákona, tak? Tak som to zle povedal. Má byť kresťan horlivcom zákona? No asi nie. Ja si myslím, že písmo nám ukazuje, že máme byť horlivcami za Pána Ježiša, nie za zákon. Táto horlivosť za zákon bola znakom čohosi, akejsi nerozhodnosti. Skutky 15.11, my sme to voľako preberali, ja vám to pripomeniem. Tam apoštol Peter hovorí veľmi jasne, že veríme, teda že Židia, že skrze milosť Pána Ježiša budeme spasení na ten istý spôsob ako aj oni. To znamená pohane. A Peter, keď prišiel do Antiochie, tak nežil židovsky, ale žil pohansky. Teda nie, že by hrešil, ale proste nedržal obrady. A to je jasné z Galackým z 2. kapitoly, kde je to opísané, a to sa tu veľmi hodí do tohto kontextu. V tej 2. kapitole je tam napísané, že keď prišiel Peter do Antiochie, priamo do tvári som sa postavil proti nemu, pretože bol hodný odsúdenia, lebo prvnež prišli niektorí od Jakuba, zase sme u Jakuba dnes, prišli niektorí od Jakuba, jedol spolu s pohanmi, no to Žid si nemohol dovoliť podľa Mojžišovho zákona, ale on to robil, tak? Ale keď prišiel od Jakuba, uťahoval sa, oddeloval sa, bojac sa tých zo Židov, teda zo Breských, hej? A on potom ďalej hovorí, 15. a 16. verš Pavel, my sme prírodou Židia, teda narodili sa Židia, a nie hriešnici z pohanov, ale vediac, že sa človek neospravedlňuje zo skutkov zákona, ale skrze vieru Ježiša Krista, aj my sme uverili v Krista Ježiša, aby sme boli ospravedlní z viery z Kristovej. Teda na ten spôsob, ako pohania, aj Židia sú ospravedlňovaní, a teda horliť za zákon bol krok späť. Isté, že to nebola tá situácia ako u Galackých, kde oni ku Kristovi pridávali zákon v tom zmysle, že je to nutné kvôli spaseniu, pretože inak by boli stratili Krista. Takže ja si nemyslím, že táto horlivosť týchto kresťanov mala ten istý charakter ako Galackých. Zrejme, tak potom apoštol Pavol by im povedal, tak prosím vás, ospravedlňujte sa za zákona. Nie, oni uverili v Pána Ježiša, verili, že sú spasení z milosti. Ale zákon im bol nejakým spôsobom veľmi milý. No tak viete si premyslieť, prečo asi im bol taký drahý? Ja si myslím, že to nie je ťažké. My Slováci hovoríme, že zvyk je železná košeľa, nie? Hovorí sa to? No tak vyrástli v tom, nie? Bolo to už pár 1000 rokov, nie? Teda 1400 rokov od Mojžiša, nie pár tisíc, ale 1400, aby sme nepridávali. No a za tie roky sa to poriadne vžilo, nie? No tak zvyk. Ja si myslím, že nevedeli si predstaviť, no ako. Nie? Židia teraz, čo sa odrodíme od svojich, hej, však to je svoje, budeme žiť ako Židia. Takže toto bola taká nostalgia, alebo romantika, alebo neviem, ako to mám nazvať, alebo proste zvyk. Takže to je jeden dôvod, ktorý to spôsobil, tie obyčaje, že učíš deti, nie deti, ale aby neobrezali deti a nerobili podľa obyčají. Ste zistili, aký Sulu má obyčaj v cirkvi? Kto to už zistil? Ten brat. Ja to zoberiem asi z úst, no ale možno, že to bude ešte raz. Ten brat povedal, že v nejakom zbore tam v Amerike prišiel nejaký cudzí do zboru, sadol si do lavice, a potom prišiel nejaký manželský pár, taký starší, a povedali mu, tu nemôžete sedieť, to je naša lavica. Ten človek odišiel a nikdy sa nevrátil. Takže myslím si, že ja viem aj z nášho zboru, nie
z Vališovského, ale z jedného, kde sa toto isté stalo. A to nie je nejaké ohovákanie, že takých zvykov je množstvo. Možno, že aj tu, keby sa zrazu vaše rozmiestnenie jeden večer pomenilo, že by ste boli z toho nešťastní, nie? Viete si predstaviť, že by ste sedeli inde, ako teraz sedíte? Keby som teraz povedal, tak prosím, každý pôjde na opačnú stranu, ako sedí. No, nejdeme sa s tým zabávať. Proste to je maličkosť, ale je to zvyk. Je to zvyk a sú iné hlbšie zvyky, na ktoré sme zvyknutí, obliečenie a všetko možné čas, kedy to sa stretávame a tak ďalej. To sú všetko vedľajšie veci, ale sú tak zažité, že sa nečudujme, že títo horlivci zákona Pavla radšej poslali do pažeráka smrti, ako by sa mali zbaviť svojich zvykov. To by ešte bolo. Ten druhý dôvod je zrejme, že mali radi svoj národ. Nie? Je to zlé? To nie je zlé. Mojžiš bol typický pre Židov. A teraz baviť sa Mojžiša, že to bol Boží muž. Pán Ježiš je pripodobnený k Mojžišovi. Mojžiš bol verný v celom dome, nie? Božom. To je napísané v liste Židom. Pán Ježiš tiež. No tak teraz Mojžiša odmietnúť? To je história predsa. Ako to teraz bude? Tak nielenže zvyk, ale mali na to aj dobrý dôvod. Tradícia je predsa čosi veľmi dôležité. To robili naši otcovia. Ako teraz nebudeme inak? To sa už nebudeme Židia. Teraz si predstavte, že sa odsudzíme všetkým ostatným. A kto uverí v evanílium, keď zistí, že my, Židia, odmietame otcovské zvyky? To je ťažká otázka. Takže vzťah k histórii tam určite zobral svoju úlohu. A potom ďalšia vec, ktorú ľudia vždy v náboženstve majú radi, sú vonkajšie obrady. Ten zákon mal plno všelijakých vonkajších prejavov. Čítate 3. Mojžišovu? A tak si odpríjavalo a týždeň budeš každý deň prinášať obeď a potom jeden deň sa tak umieš a druhý deň sa tak umieš a vyniesieš to za tábor. No proste to bol celý proces, nie? Nám sa to zdá divné, nie? Ale také tie procesy, alebo procedúry, ako to môžem tak nazvať, aj v kresťanstve sa objavili v tej histórii. A keby sme tak sa dobre pozreli na to, ako vyzerajú naše sviatky, možno by sme zistili, že tam sú určité prípravy a vonkajšie spôsoby a zvykli sme, ako jeme a ako sa rozprávame, ako sa obliekame a o koľkej tam ideme a kedy vychádzame a koľko to trvá. A všetko to má také určité, a je to také milé, srdcu, nie? Pretože sme si na to zvykli a pripomína nám to domov. Teraz, keby ste z toho boli vytrhnutí, tak zrazu sa vám zdá, no tak to už aj nie som kresťan, toto už nie je to, čo som si zvykol. Čo to je niečo celkom iné? Nie? Tie vonkajšie zvyky nám niečo robia. No niekomu sú strašne proti srsti, inému sú to zase strašne milé. A ja si myslím, že aj toto tam malo čosi, pretože oni mu hovoria, vieš čo, vezmi si tých a obradne sa s nimi očistí a on tam chodil týždeň a oznamoval tam tak. Čistým sa. Viete si predstaviť apoštola Pavla s týmto? No viete, tento človek tam bol totálne pokorený. To je neuveriteľné, že on to urobil. Ja žasním na to. On robí to, čo povedal v 1. Korinťanom 9. kapitole, že je Židom Žid, Grékom Grék. Stal som sa Židom ako Žid, aby som získal Židov. Tým, ktorí sú pod zákonom, ako keby som bol pod zákonom, hoci sám nie som pod zákonom. Takže tu vidíte, že on robí tu vlastne navonok niečo, aby tých ľudí získal, aby ich presvedčil, že ich má rád. Takže to je veľmi dôležité si toto uvedomiť, že on to robil len preto, aby ich získal. Nie preto, že to bolo správne. A ani si nemyslím, že o tom nehovoril s nimi, pretože on to vo svojich listoch jasne píše, že toto dodržiavanie zákona je príťažom. Grékom bol ako Grék, aby ich získal. Takže na pohľad by ste mohli povedať, ale ty si chameleon. Ty s Grékmi žiješ ako Grék, so Židmi ako Žid. Ale kde sme? My to už dneska tak nevnímame, ale to bol hrozný rozpor. To ja neviem, ako pripodobniť v dnešnej dobe k nám.
S veriacimi sa obliekaš ako veriaci a prídeš k neveriacim a už sa obliekaš ako neveriaci. Kde sme? Čo to za človeka? Rozprával inak, všetko inak sa správa, všetky zvyky meníš. Je to možné? Môže to kresťan robiť? My teoreticky povieme áno, však? Ja viem, že poviete áno, je to v Biblii. Je to tam, či nie je to tam? Nie však, dúfam, že súhlasíte. Grékom, Grék, Židom, Žid. Tam, to znamená, že pri Židoch nejedol bravčové, hej? A s Grékmi ho jedol, no tak to je rozpor, nie? A zdanlivý, ale vnútri je to konzistentné, pretože on vie, čo je dôležité. A to uráža ľudí, to takýchto nerozhodných kresťanov, ako toto boli, uráža, že to, čo je pre nich tak milé a drahé, je pre nich nedôležité. To ich štve. Viete? A oni, takíto ľudia, ktorí dávajú pozor na tieto zvyky, históriu a vonkajšie obrady, tí majú veľký dôraz na nepohoršovanie. No, to slovo nepohoršovať je mottom života takýchto ľudí. Pretože oni neprenikli celkom do zmyslu evanjelia. To sú ľudia spasení, ja nechcem povedať, že sú nezachránení, to boli kresťania. Ale ich dôraz nie je na to, že všetko je z milosti Kristovej a všetko ostatné je otázka lásky. Či naozaj ide o tých ľudí. On to robil preto, aby ich získal. Pán Ježiš tiež robil veci preto, aby získal, ale keď videl, že tí ľudia sa nedajú získať, tak ich potom slávne pohoršil. To robil s farizejmi. Neumil si ruky, aby im dal vidieť, že prosím vás, tuto je čosi vážne, čo vy tam zdôrazňujete. A čo nie je podstatné. Takže to je závažná otázka. A oni teda, tuto sa o tebe vedú reči, Pavel. A vieš, my tie reči musíme nejako ututlať, alebo nejak umlčať, nejakým spôsobom ich vyvrátiť, tak ty urob toto. Aby si ich presvedčil, no tak pekne teraz urobíš tento proces. No to bolo divadielko v určitom zmysle, však vysте, že on mal v tom pokoru a srdce k tomu, aby to urobil. Ale problém je v tom, viete, že on sa síce pokoril, tak ho napísal, ale nikoho nepresvedčil. To je ten trapas, viete, že často takéto nepohoršovanie a prispôsobenie sa tí, ktorí mu neveria, aj tak nepresvedčí. Pretože oni by nechceli len to, aby to on vykonal, oni by chceli, aby tomu pripisoval rovnaký význam. Rozumiete to? A tí ľudia to dobre cítia, že ty to síce robíš to, čo oni od teba chcú, ale že aj tak ti na tom nezáleží. Dá sa to vypozorovať? To veľmi ľahko, pretože oni dobre vedia, že ty to robíš teraz tu, ale keď budeš u Grékov, tak zase to nebudeš robiť. Hej? To je v cirkvi tak, keď niektorí ľudia sa správajú, prispôsobia sa zhromaždeniu a určitému zvyku, hej, ale všetci vedia, že vypadnú odtiaľ a že sa budú inakší. Hej. Ale nám na tom strašne záleží, aby to bolo presne tak, lebo to je len takto možné, to takto potom ešte viac provokuje do určitej miery však, že to je až tak nedôležité, že sa to dá aj tak robiť, aj tak. Hej. A to sú vždy veci, ktoré sú vonkajšie, ktoré nesúvisia s Božou milosťou, ktoré súvisia s prejavom života, s určitými zvykmi, názormi, alebo tradičnými, národnými zvykmi, alebo nejakými skupinami. Ten rozdiel medzi podstatou, medzi tým, čo je v srdci, a medzi tým, ako sa to navonok prejavuje, je absolútne nutné pochopiť pre kresťana, aby nebol nerozhodným kresťanom, nejakým nezrelým, pretože tu vidíme, že vlastne takáto skupina, ktorá sa nevedia odtrhnúť od minulosti a od vonkajšieho prejavu, tak vlastne apoštola Pavla vrhla do rúk. V 27. verši to tam máme jasne napísané. Keď sa už malo dokončiť tých 7 dní, uvideli ho v chráme Židia z Ázie a vzbúrili všetok ľud a položili na ruky. No keď ho zbadali, tak si nepovedali, tento sa to očistuje, asi sa obrátil, alebo je to až nie také zlé. Vôbec ich to nenapadlo. Všimnite si to, uvideli ho, koniec. Vôbec neuvažovali, že veď sa to očisťuje. Takže to je ten problém, viete, že nejakým takým životom kvôli ľuďom, pretože to nepohoršovanie je síce biblický koncept, je to biblické učenie, že
kvôli slobode netreba pohoršovať. Lenže problém je v tom, že ak sa na to príliš sústredíte, tak sa z vášho života stane život kvôli ľuďom. Že tá hranica je veľmi nenápadná a ťažko viete, kde ju máte nakresliť. Áno, nemáme pohoršovať. Lenže ak sa na to sústredím, aby som nepohoršoval, tak za chvíľu zabudnem na to, že môj život je pred Pánom a až potom pred ľuďmi. Pretože ľudia sú schopní sa pohoršovať na milión veciach. Ak ste to skúsili, výjsť ľuďom v ústretí, aby sa nepohoršovali, tak viete, že to je zúfalá úloha. Je to biblická úloha, ale je strašne ťažká. A takýto život za chvíľu je zhorknutý a je to život, ktorý je tzv. Páčiť sa ľuďom. Keby som sa chcel páčiť ľuďom, nebol by som služobníkom Kristovým, hovorí apoštol Pavol. Takže aj keď ich chce získať, ale nechce sa im páčiť. Medzi tým rozdiel je získať ľudí a páčiť sa ľuďom. Takže on sa aj tak im nezapáčil, tým, že tam bol, a prišli k slovu neveriaci. Takže teraz poďme na túto druhú skupinu, neveriaci. Tá je nám trošku vzdialenejšia, nie? Ja si myslím, že ja som bližšie tým slabým, nerozhodným kresťanom, že si dám dôraz na vonkajšie nejaké veci ako v tejto druhej skupine, dúfam, z Božej milosti, lebo to by naozaj bolo zle, keď som bol neveriaci. Ale pozrieme sa, ako to tam vyzerá. Dve veci sú tu veľmi jasné v činnosti proti Pavlovi. Lož a vražda. Ján 8.44 hovorí, tam Pán Ježiš hovorí o Satanovi a hovorí, že vy ste deťmi svojho otca, diabla, ktorý bol vrahom od počiatku a nemiloval pravdu, a keď hovorí lož, hovorí zo svojho vlastného, lebo je lhár a jej otec. Takže Satan, nepriateľ Boží a nepriateľ Evanjelia Kristovo, máme dve veci, ktoré on vymyslel, ktorých je on otcom, a to klamstvo a násilie, vražda, nenávisť, škodiť iným. A táto lož tu funguje veľmi príkladne, tak by som povedal vzorovo. To, čo tu vidíme ako lož, je čosi, čo sa môžete stretnúť v tisícich obdobách, ale vždy je to ten istý princíp. A ja žiaľ som sa s týmto stretol v cirkvi, že to takto funguje. A chcel by som teda vám ukázať, my sme to už inde videli, tento istý princíp fungovať, ale lož funguje takto. Títo ľudia, ktorí tam začali na neho kričať, v prvom rade prejavili neznalosť veci. Teda ten lživý duch, viete, že existujú lživí duchovia, to je jasne napísané v prvej kráľovskej, kde ten kráľ mal ísť do toho boja, a teraz sa pýta, že Boh sa pýta, že kto ho presvedčí. A potom prišiel živý duch a hovorí, ja budem klamať v ústach jeho prorokov. Takže lož je princíp, samozrejme, ktorý je aj v srdci človeka, pretože zo srdca človeka vychádza lož, ale zároveň je to aj duchovný princíp, ktorý má v moci Satan, pretože on je duch lži, ako príkladný duch lži, však ako vzorový Satan, a má svojich sluhov. A teraz on funguje tak, že v prvom rade pôsobí zaslepenosť, že tí ľudia nie sú schopní rozmýšľať. Lož sa začína tým, že nie si schopný pochopiť to, čo ten druhý myslí. A ja sa musím priznať, že ja cítim niekedy na sebe vplyv takéhoto ducha. Že keď niekto mi hovorí a odporuje, ja teraz musím si povedať, Pane, ja to chcem rozumieť, ja nemôžem len svoje mlieť, a byť si presvedčený, že ja mám pravdu. Prvá úloha pravdivého človeka je pochopiť protivníka, nie? Je to tak? Ako môžete stáť na svojom tvrdení, ak vôbec ani nechápete, čo ten druhý myslí? A Satan to robí vždy, že keď sa dostanete pod vplyv takéhoto ducha, ktorý je démonský duch a pôsobí v cirkvi na mňa, na teba, na každého. Rozumiete, to nemusí byť človek posadlý, aby na ňo pôsobil živý duch, aby mu zaslepoval, snažil sa mu zatemniť myseľ a zatemniť zmysly. Len otázka je, či sa mu poddáš a vzdáš sa v tom boji,
Niekedy sa môžeš dať na 5 minút, rozumieš, a potom ľutuješ, že si to spravil. Niekedy na týždeň, niekedy na 5 rokov, niekto sa na celý život vzdá a je pod vplyvom lží. Rozumiete, teda nedá sa to povedať paušálne, to je tak alebo tak. A oni to prejavujú v tom, že začali kričať, toto je človek, ktorý učí proti izraelskému ľudu, proti zákonu, proti tomuto miestu. No to bolo totálne nepochopenie evanjelia. Nie? Im to vyhovovalo samozrejme, pretože ho nenávideli. Takže nenávisti vyhovuje, keď nechápe toho druhého, pretože chce, aby to bolo tak, ako to ja chcem. Keď mám protivníka, tak mu vkladám myšlienky do hlavy a myšlienky do srdca a názory, také ako ja chcem a tvrdím, toto on myslí, ale nikdy sa nezamyslím, či to je naozaj tak, pretože ja potrebujem, aby bol blbý, aby bol hlúpy, aby to zle bolo, čo on chce. Takže to je zaslepenosť, o ktorej v 2. Korinským 4. kapitole hovorí apoštol Pavel, že neveriacím Boh tohto sveta zaslepil zmysly voči evanjeliu, aby tomu vôbec nerozumeli, o čo ide. No isté, že to nie sú obecné baránky, ako niekto si myslí, že Satan im to zaslepil, oni za to nemôžu. To sú ľudia, ktorí nechcú tomu rozumieť a samozrejme diabol to využije a celkom ich zatočie. Nikto nie je oslepený bez toho, aby to sám nechcel. To je v Biblii celkom jasné. Takže prvý princíp tejto lži je neznalosť a nedorozumenie a neochota rozmýšľať o tom, čo ten druhý myslí. Chráňme sa toho, bratia a sestry, v každej diskuzii alebo akejkoľvek spore zabuduj na to, že prvá moja povinnosť je poriadne si preštudovať, vypočuť, čo ten druhý vlastne myslí. Čo to vlastne hovorí? Ťažké? Ťažké. Ak si hovoríte ťažké, tak to robíte. Ak si myslíte, že to je ľahké, znamená, že to nerobíte. Lebo to je hrozne ťažké. Naozaj pochopiť, čo ten druhý myslí a prečo to tak urobil. Až potom môžem prísť a naozaj klame. Keď už zistím, že naozaj čo myslí a jak to robí, možno, že príde na to, že naozaj lže, ale to nie je nikdy rýchle. Druhý princíp, ktorý v tej lži je, že oni pripisovali Pavlovi motívy. Nielen, že dezinterpretovali, zle vyložili jeho evanjelium, ale pripísali mu motív, že teda celá jeho práca nie je získavanie ľudí pre Ježiša Krista, no to im ani na neprišlo, takže on chce, aby ľudia boli spasení. Nie, on je proti Izraelu, on je proti tomuto miestu, on to tu chce všetko zrujnovať, on je proti Židom. A skade na to prišli? Ako na to prišli? No domysleli si to, nie? Pripísali mu motívy. A to je čosi, čo tiež sa dosť často stretávate aj v cirkvi, že ľudia sú, veriaci ľudia sú niekedy tak vnútorne oklamaní, že ani nerozmýšľajú o tom, že vlastne ja pripisujem niekomu motívy, čo Boh hovorí, že nesmiem robiť. V Biblii je jasne napísané, že ja môžem hodnotiť skutky a slova, ale nie motívy. Prečo? Lebo ja neviem, aký máš motív. Ty môžeš klamať, pretože sa mýliš. Môžeš klamať, pretože hrozne trpíš a že sa brániš. Môžeš ublížiť inému, pretože to inak nevieš robiť. Ale ja nesmiem povedať, že tvoj motív je zlomyselnosť, tvoj motív je pýcha, tvoj motív je, ja neviem, nevera, tvoj motív je, čo ešte by bolo, žiarlivosť, závisť. To všetko sú motívy, ktoré písmo nám hovorí v 1. Korinským 4. kapitole, že tieto veci máme nechať na... Nesúďte ničoho pred časom, dokiaľ nepríde Pán, ktorý osvietí skryté veci tmy a zjaví úmysly srdc. Bratia a sestry, vy neviete, čo ja mám v srdci teraz. Viete? Ani ja neviem, čo vy máte. Ja môžem povedať, že tu pekne sedíte a to môžem hodnotiť. Ale nemôžem hodnotiť, či vy tu sedíte zo zvyku, alebo či tu sedíte naozaj z služby po Božom slove. To Pán zjaví vtedy, keď to zjaví, keď príde Pán. A lož vždy takto pôsobí, že vám zaútočí na veci, ktoré vy nemôžete vyvrátiť. Takže ak ja vám poviem, vy tu sedíte zo zvyku, dokážte mi, že to nie je pravda. Dá sa to dokázať? To je zúfalé.
Ak vy mňa obviníte, že ja to všetko robím na svoju chválu, no čo ja môžem povedať? Ja sa môžem postaviť na hlavu a túto viečkami sa odrážať, a tak mi nemusíte veriť. Čo môžem robiť? No počase človek nejak vycíti tie motívy, hej, a môže povedať, áno, tak prežívam, tak vidím, že tento človek to naozaj myslí úprimne. Totiž niekedy Boh to zjaví, že zrazu vidíte ten motív, hej. Ale aj tak ho nemôžete právne dokázať. Viete, čo myslím? Svedecky, pohmatať, povedať, áno, toto je skutková podstata, že tento človek je pyšný, alebo skutková podstata, že žiarlivý. Sa nedá. Vy môžete povedať, urobil to a to, povedal to a to. Bodka. Ale prečo to urobil? Nech Boh to zhodnotí. Rozumiete tomu? A oni presne to isté robili, že obvinili Pavla, on je protižidovský a tak ďalej. Takže to je otec lží. Ja si myslím, že keby sme na toto si dali pozor, tak by naše vzťahy boli oveľa ľahšie. Súhlasíte? By sme sa nebáli, že jeden druhému pripisujeme všelijaké motívy. No potom samozrejme došlo k tomu násiliu, pretože Satan je vrah, hej, to je zase Ján 8.44 a začali ho byť a zabiť a zabiť a zabiť. Hej. Nedávno v tom istom meste ukrižovali Ježiša Krista, tiež to takto vyzeralo. Ukrižuj, pretože človek, ktorý je vnútri slabý a nemá dôkazy pravdy, hej, keď neviem dokázať, že zle robíš, tak nahradím argumenty čím? Hviakaním. Zvýšim hlas, pretože som slabý vnútri, tak ja som navonok musím vyzerať, že som poriadne silný a nadávam a kričím. Je tak? Tichý človek, pravdivý človek, ten môže potichu hovoriť. Nemusí kričať, nadávať, pretože je vnútri presvedčený o svojej veci. Boha má na svojej strane. Kto má Boha na svojej strane, môže byť tichý ako veľká rieka. Vidíte, veľká rieka je tichá, ale má silu. Keď idete do Tatier na tie bystrinky, ktoré tam hučia a dunia, tak tam je dosť málo tej sily, však oproti takým tichým tokom. A to je príklad toho, že tvoj pokoj môže byť ako rieka, istota, hej? Keď si bol, keď máš pravdu. A títo ľudia samozrejme, že nevedeli to dokázať, tam sa to aj ukázalo, hej? Že keď ten tisícik sa chcel spýtať, o čo ide? Nie, tak jeden to, druhý, to mi niekedy pripadá ako naše námestia, nie? S havlom preč, na dálky. Tí ľudia sú vnútorne ohrození, oni nevedia, čo majú so sebou robiť. Oni sa boja sa budúcnosti, boja sa vojny, boja sa Čechov, boja sa Maďarov, boja sa seba, boja sa komunistov, boja sa všetkých, ja neviem, ľudákov, všetkého sa boja. Nie? No tak poďme kričať, nie? Kričať, aby sme presvedčili sami seba, že máme nejakú silu. A v tom je určitá sila, to je tá tretia skupina, ktorá sa proti Pavlovi postavila, to boli tí, ktorí tam nevidno, a to v tom, že v 30. verši čítame, pohlo sa celé mesto. No zrazu, dať do pohybu celé mesto, tam boli nejaké temné sily, ktoré zrazu takto na to išli, lebo celé mesto sa pohlo a v 34. verši máme, že sa vzbúril celý Jeruzalém. Kým ho hľadali zabiť, prišla k tisícnikový pluku správa, že sa vzbúril celý Jeruzalém. No ja za tým tuším, že za tým bol poriadny vietor duchovný. Že tam za tým boli moci, ktoré to zrazu znepokojili celami. V písme máme niekoľko takých miest, kde vidíme, že pokoj alebo nepokoje sú spôsobené duchovnými mocami. Že sa vám dostane háveť týchto nečistých duchov na ľudí alebo medzi ľudí a zrazu ani ľudia nevedia, prečo len sú nespokojní. Pretože ten duch robí takýto nepokoj. Malý príklad je Saul, kráľ Saul, keď bol na ňo poslaný duch od Boha. Nie? Dávid mu vyhráva pekne, potichu, nie? Uspokojovalo. K čomu to vedol Saula? Zobral kopiu a šlac. Skoro bol mŕtvý. Takže to je nepokoj. Prečo bol nepokoj? No, lebo bol nepokojný, pretože bol v ňom zlý duch. A zjavenie 6.4 máme zase zaujímavé pozorovanie, že išiel na červenom koni alebo na takom ryšavom koni a bolo mu dané, aby vzal pokoj do zeme. To je zaujímavé, nie? Duch, to bol duch.
alebo je duch, alebo bude duch, ak chcete. Ja neviem, že, kde to v proroctve stojí, hej, ale proste je tam duchovná mocnosť, ktorá sa dostane medzi ľudí a vezme pokoj. Zrazu je nervozita. Už ste to prežili niekedy tak, že ľudia sú kľudní a zrazu voľa, čo sa stane, alebo ako keby otočil, ja neviem, nejakým vypínačom a nekľud. Zrazu, čo si je vo vzduchu. Takéto čosi sa tam stalo, lebo Satan chcel tých ľudí dostať proti Pavlovi. On vedel, že ten Pavel má sa dostať pred cisára a že čosi veľkého ešte má urobiť. Když apoštol Pavel vo väzení napísal kopu listov a veľmi dôležitý. On tam pracoval tak, ako, že možno, že z väzenia máme viac, z jeho väzenia my máme viac možno ako z toho, čo predtým robil celý život. To je pozoruhodné, však? Veľmi pozoruhodné. Božie cesty sú úžasné. A posledná vec, že došlo tam k nezhode, a to je to, že napríklad Zachariáš 14.13, tam je napísané, že Boh pošle ducha, ktorý spôsobí, že tie národy, to samozrejme je iná udalosť, ale tam ide o ten princíp, Zachariáš 14.13, stane sa toho dňa, že bude veľký zmetok Hospodinov medzi nimi a chopia každý ruku svojho druha, jeho ruka sa pozdvihne proti ruke jeho druha. Dojde k zmetku. Keď čítate Starý zákon, tak často vidíte, že keď napríklad Gedeon bojoval, tí ľudia sa postavili proti sebe, došlo k panike, alebo Jozafat, keď spievali. Zrazu, dôjde k duchovným mocnostiam, alebo ten kráľ, ktorý, myslím, Salmanezer, alebo ktorý to bol, ktorého vojsko počulo dupot egyptských koní. A všetci zmizli. Ako? Proste stane sa čosi v duchovnej oblasti a dojde k hroznému nepokoju, nezhode a to isté sa tu stalo. Takže diabol sa snažil toto dosiahnuť, ale tu vidíme jedno, zase učenie Rímanom 13. kapitola, že Pavel bol zachránený služobníkom Božím, tisícnikom. Rímanom 13. kapitola. Vladári nie sú postrachom dobrému skutku, ale zlému. V čom chceš sa nebáť vrchnosti? Rob to, čo je dobré a budeš mať pochvalu od nej, lebo je služobníkom Božím tebe na dobré. Ale ak robíš to, čo je zlé, boj sa. Lebo nenadarmo nosí meč, lebo je služobníkom Božím pomstiteľom na hnev tomu, kto pácha zlé. Takže ja nechcem povedať, že 1000 bol veriaci človek, ale písmo nám jasne ukazuje, že úrady, ktoré udržujú pokoj a poriadok, sú služobníci Boží. A preto kresťania, my sme o tom tiež hovorili doteraz, kresťania nie sú proti úradom. Samozrejme tiež si nemyslia, že úrady budú zvestovať evanjelium, že sú najdôležitejšie na svete. Takže tu máme takú štúdiu, ako sa Pavel dostal do väzenia a vidíme spoluprácu troch. Najsmutnejšie je, že sú v tom aj kresťania. Kresťania, ktorí sa poriadne neoslobodili od nepodstatných vecí. Potom sú tam samozrejme neveriaci a duchovné mocnosti. Modlíme sa. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohoto YouTube kanála.